si Priblina. Nešiel som tu už dosť dlho a pozerám akurát, že je tu spravená úplne nová cesta. No, takto to už malo byť veľmi dávno, vedie to vstup do Tatier pre všetkých ľudí. Hlavne tí turisti, keď idú na aute, musia mať nejaký ten komfort. Tie jamy tu boli neskutočné, auta sa vyhýbali v protismere, skáčkalo to, búchalo to, trieskalo to. Ale vidíte sami, že je to perfektne spravené. No a pozrite sa na to, čo vás tu čaká. Nádherný výhľad na Kriváň. Je to niečo fakt úžasné. Ja som veľmi rád, lebo touto cestou chodím do Tatier v podstate stále. A tuto po ľavej strane, keď sa pozrete, tak vidíte legendárny hotel Esperanto, ktorý je už roky zavretý a chátra. Myslím si, že sa už nikdy neobnoví. A pozrite sa na tú krásu, ktorá vás čaká, keď pôjdete na Štrbské pleso zo smeru Pribylina Podmanské. No a tu máme cestu z Vavrišova a aj tu sa robí, vidíte, robí sa, aj tu nám spravili nejaký ten úsek, čo je fajn, paráda.